Ale vždycky. Ho. Máme to tu. Je to jasné jako facka. Máte zapalené podkožie. Celulitidu. Samozrejme, spôsobili to asi neodborné operačné zásahy, cudzorodý materiál, ktorý je pôdou pre baktérie, tie sa vám dostali do tela a spôsobili vám celulitidu. Teraz samozrejme nemyslím celulitidu bežnú, takú tú pomarančovú kožu, ale infekčnú Počúvate ma? Haló, počúvate ma? Vnímate ma? Dobre. Takže, nasadíme vám dvojkombináciu antibiotik, dobre? Pán doktor? Áno? Podáte mi zrkadlo? Zrkadlo? A čo, chcete si domalovať obočie? Lebo toto túto... Prestaň, šibeti! Pani doktorka... Ako sa cítite, pán Lahnický? Potreboval som sa vidieť. Dajte tomu trošku času. Potreboval som sa vidieť. Ja viem, že to ten doktor dovrzal, ale mal dobré referencie a ja sa vám potrebujem presvedčiť, že to nie je tak, ako si pamätám. Nie je to až také zlé a bude to lepšie. Neklamte, vidím vaše pohľady. Doneste mi zrkadlo. No, moment, poď. Počúvaj, keď mu žičneme zrkadlo, zabijeme ho. To bude masívny infarkt myokardu. Zomrie na mieste, mŕtvy. Dobre, potrebujeme Vilmu. Kde je Vilma? Neviem. No, Vilma nemôže slúžiť. A kde je? V prdeli, povedané slovami riaditeľa. A Ines? Kde je naše zlatečko Ines? Dnes má voľno. Ako vieš? No, včera mi to náhodou spomenula. Super. To na vás.